Skôr ako sa stal legendou. Skôr ako sa stal nesmrteľným. Skôr ako svet spoznal jeho silu. Ho chceli všetci zabiť. Ľudia potrebujú hrdinu, niekoho, ku komu môžu vzhliadať. The Rock Dwayne Johnson. Umrieme v tejto bitke. Môj čas ešte neprišiel. Neviem ako tvoj. Vo svete mýtov a legiend sú vaši bohovia s nami. Nie. Ja to Dio syn áno. Ako neporaziteľný... Ja som Herkules! Herkules. V sobotu o 20:35 na Jojke.